Máme tu jeseň, vlhké počasie, dážď, zima, vírusy sa hemžia, jedna radosť. Predtým som často riešila bolesti hrdla, angíny, väčšine som mala upchatý nos, nachladnutia. A vďaka produktom Tiande sa mám veľmi dobre a skutočne chorá nebývam takmer vôbec. A ako náhle hneď cítim, že niečo na mňa lezie, okamžite nasadím megadávku. Ako to máte vy? Používate aj preventívne, alebo už len keď ide niečo na vás? Takže ja mám pre vás dnes tipy, čo používať preventívne, aby nás vírusy obchádzali oblúkom. Takže máme hodne zaujímavý olejček na upchatý nos, ktorý vlastne podporuje tok energie či. Vieme, že energia je veľmi dôležitá, dýchanie. A práve tento olejček nám urobí to, že nám uvoľňuje dýchacie cesty nie len pri nachladnutí, ale aj preventívne, pretože bráni naše telo proti vírusom. A vieme, že vírusy väčšinou sa dostávajú dýchacími cestami do nášho tela, tak veľmi je dôležité používať tento olejček, keď ho už máme preventívne. Dáme si 1-2 kvapky a tieto buď si môžete masírovať okolo dierok nosa a tým, že dýchame, jednak nám úplne krásne uvoľní dýchanie, ale aj bráni proti vírusom, ale takisto aj zmierňuje únavu a má veľmi dobrý pocit, takú pohodu dáva. A ďalej môžeme ho masírovať tu na krídla nosa, tu 1-2 kvapôčky a krásne si jemnučko masírujeme. Kde ďalej používame náš olejček, či veľmi dobre je používať ho tu na tretie oko a jemnučko masírovať. A tie účinné látky sa ešte silnejšie dostávajú do tela a podporuje dýchanie, ale aj bráni proti tým vírusom. Ďalej, vynikajúco je používať ho tu na spánky, jemnučko masírovať na spánky a takisto môžeme ho používať aj tu za uši, tu, kde cítime tep srdca. Takisto môžeme používať aj na ruky. Ak máte detičky, ktoré chcete chrániť, tak takisto. A samozrejme, olejček je vynikajúci používať ho do difuzéra. Nie do aromalampy, ale do difuzéra. Pár kvapiek. A v tomto období, keď ho máme v byte v difuzéri, tak nám vlastne dezinfikuje prostredie, vzduch od vírusov, zvlhčuje ten vzduch a vlastne dýchame aj detičky priamo, aj keď spinkajú, dýchajú tieto bylinky. No a obsahuje metu, ktorá naozaj osviežuje a stimuluje, uvoľňuje upchatý nos, ale takisto eukalyptus, citrónový eukalyptus, geranium, levandulu, čajovník. Takže skutočne tento olejček si určite zabezpečme, aby sme ho mali doma a používajme ho pravidelne, preventívne, pretože už potom je pozde, keď už máme upchatý nos a chceme zázraky. Prevencia je veľmi dôležitá a vieme, že v Tiande tú prevenciu môžeme dodržiavať. Ďalej, hodne dobrá je aromatičinka. Tu majme vždy pri sebe vo vrecku, v kabelke a aj počas dňa môžeme tie cesty uvoľniť, osviežiť a skutočne nám tak dezinfikuje tie dýchacie cesty. No a mojou veľkou záchranou a veľkým pomocníkom je sprej s propolisovým a s propolisom a jedlovým olejom. Tento sprej vždy večer, mám ho na nočnom stolíku a vždy večer pred spaním už v tomto období si striekam 2 vstreky, jeden na jednu stranu, druhý na druhú stranu do hrdla, preventívne, pretože on naozaj bojuje proti vírusom a podporuje, teda čistí tie dýchacie cesty. A týmto spôsobom je veľmi dobré si naozaj posilňovať tú našu imunitu. No a určite vám doporučujem glutatión. Glutatión je produkt, ktorý veľmi silno posilňuje imunitu, jemne detoxikuje to naše telo, ochraňuje pľúca, spomaľuje aj proces starnutia
a hlavne podporuje imunitný systém. Je to veľmi silný antioxidant, chráni naše telo. A takisto okrem toho glutatiónu, ktorá je takým hlavným antioxidantom, obsahuje zinok, vitamín B, Ačko, výťažky z kurkumy, z rozmarínu, z orechových plodov. Takže naozaj v tomto období určite si dajte minimálne mesiac, môžete kľudne aj 3 mesiace na posilnenie imunity používať náš glutatión a budete vidieť, okoľko sa budete cítiť lepšie, budete mať viac energie, hlavne sa vám bude lepšie dýchať a nedostanete tak skoro vírusy. Ak aj potrebujete posilniť imunitu, ste chorí, tak si dajte glutatión 1 týždeň 1 tabletu, ráno po raňajkách a potom druhý týždeň 2 tablety. A takto striedajte aj 3 mesiace a uvidíte, čo dokáže urobiť s imunitou. Takže nezabúdajme na tieto naše poklady. Používajme ich preventívne, pretože prevencia je veľmi dôležitá. Prajem vám veľa zdravíčka a chráňme sa, pokiaľ môžeme.